Správy televízie Severka. Automatický externý defibrilátor je prístroj určený pre použitie pri laickej aj odbornej prvej pomoci pri náhlom zastavení krvného obehu v dôsledku fibrilácie komôr, ale aj inej závažnej srdcovej arytmie. Toto zariadenie je od pondelka 22. októbra v prípade potreby prístupné verejnosti na námestí Andreja Hlinku v Žiline. Natúžili sme mať, aby naozaj sme sa mohli pridať práve k rôznym európskym mestám, ktoré majú toto AED práve napríklad na verejných priestranstvách, aby hoci ktorý laik, ktorý keď sa stretne s takouto nejakou nehodou alebo práve s nejakým človekom, ktorý je v bezvedomí, ktorý nedýcha, aby vedelo toto AED vlastne použiť hoci ktorý laik. Tým, že je to naozaj laický prístroj, keď to otvoríte a zapnete, tak skutočne začne rozprávať, začne vás rozprávať, ostaňte v kľude, rozlepte elektrody, začnite robiť resuscitáciu. Bude vás navigovať, bude vám pípať do rytmu, bude vám hovoriť, či robíte alebo nerobíte dobrú KPR, teda stlačenie hrudníka a dýchanie z úst do úst. Takže bude vás navigovať. Přeruš resuscitaci. Nedotýkej sa pacienta, analyzuj. Zariadenie je umiestnené v špeciálnej skrinke vybavenej alarmom na budove turistickej informačnej kancelárie mesta Žilina. V Žiline sa nachádza viacero defibrilátorov, avšak sú uzamknuté a slúžia úzkému okruhu ľudí. Prvý verejný defibrilátor na námestí slúži naozaj komukoľvek, kto sa dostane do zdravotných ťažkostí. Dôležité je, že bol namontovaný prvý kus a s tým teraz súvisí aj osveta, ktorú musí teda náš tlačový odbor zabezpečiť, aby sa dostalo medzi širokú verejnosť. Aby ľudia jednoducho pochopili, že tu niečo takéto je, že to reálne existuje a že to dokáže reálne zachrániť život obyvateľov a návštevníkov mesta. Po tomto prvom namontovanom defibrilátori musia nasledovať aj ďalšie a dostali sme od dodávateľa aj nejaké ďalšie ponuky, kde by to bolo mimoriadne vhodné. Týka sa to napríklad mestskej krytej plavárne, týka sa to nejakých vozidiel mestskej polície, ktoré by to mohli mať obdržané, pretože títo naši mestskí policajti sú plus minus prví pri takýchto zákrokoch, kde je niečo niekto v ohrození a môžu teda pomôcť zachrániť život. Suma za prístroj sa pohybuje vo výške približne 1500 eur bez DPH. Podstatnú časť dala nadácia Tesco, kde si to občania vybrali v rámci projektu tejto spoločnosti. No a potom je to spoločnosť, ktorá sponzorovala ďalšiu časť, to je spoločnosť Selvit. No a samozrejme celé to zastrešil Slovenský Červený kríž. Mesto Žilina cez pult civilnej ochrany zabezpečuje prípadné zásahy do tohto systému a servis externého defibrilátora bude riešiť Slovenský Červený kríž. Ak započujete alarm externého defibrilátora, zbystrite pozornosť a neváhajte ho použiť. Možno s jeho pomocou zachránite krehký ľudský život. Takže priatelia, prvé verejné. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.